Dobre, takže ešte raz krásny dobrý večer všetkým prajem. Dneska nás je tu tak pomenej zatiaľ, ale verím, že ešte sa zo pár ľudí prihlási. Hlavne tých, ktorí zaujíma tento zaujímavý projekt pod názvom Skyway Capital. Čiže dnes sa budeme baviť konkrétne o doprave inovatívnej pod názvom Skyway, voľne preložené ako nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Poďme rovno k téme. Celkom na začiatok by som rád spomenul, že prečo vlastne sa budeme baviť dnes o doprave a prečo to má celé zmysel. Myslím, že viacerí z vás, čo ma teraz počúvate alebo budete počúvať, tak mi dáte za pravdu, že už aj na Slovensku s tou dopravnou situáciou je to z roka na rok horšie. Už aj my u nás máme pravidelné dopravné zápchy, hlavne v tých väčších mestách, alebo aj v tých menších, keď je dopravná špička. Takisto sa stále zväčšujú problémy, čo sa týka parkovania, samozrejme hlavne v mestách. Stúpa nám aj nehodovosť. Samozrejme, že tiež hlavne na tých cestách, pretože najhoršie je to práve v automobilovom priemysle. Tých dopravných problémov je veľa, nielen na Slovensku, ale po celom svete. A preto nastal čas, aby sa niečo výrazne zmenilo v tej doprave. A aj preto prichádza projekt Skyway. Budeme sa baviť o novej inovatívnej doprave, ktorá vznikne na druhej úrovni, ako to môžete vidieť na tomto obrázku. Bude to v rôznej výške nad zemou, či už je to 5 metrov alebo aj 50 metrov. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny, od toho, aký bude terén a podobne. Čo je dôležité spomenúť je, že sa bavíme o medzinárodnom globálnom projekte, a už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. A ten záujem a tá podpora sa zo dňa na deň zvyšuje. Môžeme to aj takto povedať. Už o tom bolo aj vo viacerých médiách písané, alebo sú aj rôzne videá. Čiže aj teraz sa blíži veľká výstava v septembri v Berlíne InnoTrans. Tak samozrejme, že aj tam bude mať Skyway svoje zastúpenie. Tento celý projekt vymyslel a spustil tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to veľmi významný človek, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Nebudem ho nejak dopodrobne rozoberať, lebo o ňom si viete veľa prečítať na jeho osobnej stránke junicky.com. Dávam to do chatu, aby ste mali ten odkaz. No a spomením, že on je vlastníkom vyše 100 vynálezov a rôznych patentov. Takisto je vydal mnoho publikácií vedeckých prác a obdržal veľa dôležitých certifikátov, diplomov a rôznych ocenení. Najpodstatnejšia informácia je však tá, že on celý tento projekt, celú túto myšlienku vyvíja už dlhých 40 rokov. Za ten čas samozrejme, že si prešiel aj kadejakými prekážkami a boli rôzne ťažkosti, hlavne v minulosti, ale aj v súčasnosti sú stále nejaké útoky, buď na jeho osobu, alebo celkovo na tento projekt zo strany buď konkurenčných firiem, alebo rôznych finančných inštitúcií a podobne. Čiže samozrejme, že Skyway napriek tomu, že prinesie veľa pozitív a veľa výhod oproti súčasným dopravným systémom, tak je braný už aj teraz ako konkurenčný projekt a to sa nepáči viacerým firmám.
Nejdem túto záležitosť nejako rozoberať, pretože tie konkurenčné boje a tlaky sú v každom odvetví a ani doprava nie je žiadnou výnimkou. Poďme ďalej k tej technickej stránke toho celého projektu. Ako som už spomenul, celé je to založené na strunovej technológii. To vymyslel pán Junický. Vo vnútri sú predpäté lana, struny, sú to oceľové lana a celé je to zaliaté naviac v betóne. Tým, že tam je to predpätie tých strún, tak vďaka tomu sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. A čo sa týka toho betónu, tak ten zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že daný dopravný systém Skyway bude použiteľný za každého počasia od plus 70 až do minus 70 stupňov. Čiže tak ho vieme postaviť na púšti, kde sú extrémne horúčavy, ale zase aj napríklad na Sibíri alebo aj v Antarktíde by bolo možné postaviť takúto trať, kde sú zase extrémne zimy a mrazy. Samozrejme, že zatiaľ sa na Antarktíde neplánuje žiadna výstavba, lebo nemalo by to tam zmysel, keďže dané územie nie je obývané. Naviac je ešte tá koľajnica dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu. A už teraz sa stále viac a viac rozpráva aj o novom piatom type, ktorý bude neskôr Skyway riešiť, a to bude hyperrýchlostná doprava, ktorá bude mať rýchlosť až 1250 km za hodinu. Poďme však najprv pekne po poriadku a dokončíme najprv tú technickú časť. Tu už len spomeniem, čo sa týka pohonu, bude ho zabezpečovať takéto motokoleso. Na to má tiež patent pán Junický a on ho vymyslel. To motokoleso vlastne bude tým točivým momentom vyrábať elektrickú energiu na pohon. Naviac sa na tú celú konštrukciu budú inštalovať solárne panely a veterné turbínky a to bude vlastne znásobovať výrobu tej elektrickej energie. Samozrejme, že na ten rozbeh sa bude používať aj špeciálne ekopalivo, ale to iba v minimálnej miere. Čiže to znečistenie životného prostredia tam bude úplne minimálne. Čo sa týka, naviac tam bude špeciálny systém proti vykoľajeniu, takéto bočné koliesko, ako môžete vidieť na tomto obrázku v krúžku. To znamená, že sa to nebude dať vykoľajiť ako klasický vlak. Čo sa týka bezpečnosti, budeme sa baviť o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Toto je úplne najdôležitejší snímok z celej dnešnej prezentácie. A tu chcem poukázať hlavne na jeden podstatný a dôležitý fakt. A to je ten, že momentálne stále neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Každá jedna sa zameriava len na určitý segment, napríklad metro, električky, riešia mestskú hromadnú dopravu, čiže jedine sú použiteľné v mestách, ale nedajú sa použiť na veľké vzdialenosti. Potom sú vlaky, autobusy, lietadla a tak ďalej. Ani jedna spoločnosť nezabezpečuje komplexne dopravu. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway cez 4 typy dopravy, no a naviac bude potom aj ten 5., ktorý som už načrtol. Poďme k tým 4 základným. Prvá doprava je mestská a medzimestská, druhá nákladná, tretia vysokorýchlostná a štvrtá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková, ktorá bude na ďalšom snímku. Každá jedna sa bude vyznačovať veľmi dobrou rýchlosťou, spoľahlivosťou, bezpečnosťou a pohodlnosťou. Čo sa týka tej mestskej dopravy, rýchlosť bude až 150 km za hodinu,
Bude sa používať len na krátke vzdialenosti, hlavne v rámci miest na tú mestskú hromadnú dopravu, ale aj medzi mestskú dopravu, maximálne do tých 200 km, čiže tam, kde sú blízko mesta pri sebe, tak budú aj tieto mesta pekne poprepájané. Veľmi pekne to dokladuje tento obrázok, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, či tam budú niekoľkohodinové zátchy, ale tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B. Čiže aj z jednej strany mesta úplne na druhu, aj v tých veľkých mestách sa ľudia prepravia veľmi rýchlo a lacno, pretože sa bavíme o najlacnejšej doprave. Aj čo sa týka prevádzky, aj čo sa týka výstavby. A aj cestovné lístky budú veľmi lacné. Čo sa týka nákladnej dopravy, tam rýchlosť tiež bude celkom zaujímavá, až 120 km za hodinu. A aj nákladná, aj vysokorýchlostná sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja ďaleko od seba vzdialené mesta, ale aj jednotlivé štáty, či dokonca aj celé kontinenty. Treba z Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak takmer všetok materiál alebo tovar sa bude dať prepravovať, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a dokonca aj celé palety alebo aj celé kontajnery. Práve čo sa týka tých najnovších informácií, pred vyše 2 týždňami sme boli v Bielorusku na Ekofeste, ešte o tom budem rozprávať. A tam samotný majiteľ, pán Junický, pri svojom preslove, pri svojej reči spomenul, že už sa dohodli aj s Emirátmi, so Spojenými arabskými emirátmi, kde sa bude budovať práve tá nákladná kontajnerová trasa. Tam sa bude aj testovať, skúšať a neskôr certifikovať. Takisto aj tá vysokorýchlostná prvá trať celá sa vybuduje v tých Emirátoch. Je tam podpora aj priamo od vlády Emirátov, čiže Skyway dostane pozemok vo výmere 50 hektárov, kde sa budú budovať tie dve testovacie trate. A potom tam prebehne aj certifikácia. Všetko to bude v tých tropických podmienkach, čiže bude to potom použiteľné či už v tom celom arabskom svete, alebo aj trebárs v Egypte, pretože aj Egypt poslednú dobu má dosť veľký záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Trošku som odbočil, ale rád poviem aj tie najnovšie novinky, aby ste mali lepšiu predstavu, ako tento projekt pokračuje, ako sa vyvíja aj v súčasnej dobe. Poďme však k štvrtému typu. To je tá turisticko-rekreačná alebo výhliadková doprava. Tá tiež bude mať určite dôležité zastúpenie. Bude sa budovať na rôznych miestach, či už na rôznych výhliadkach, alebo v parkoch, v zoologických záhradách, na obhliadky miest, ponad rieky, ponad jazera, ponad potoky. Dokonca sa táto ľahká trať, tá turisticko-rekreačná, bude dať postaviť aj v chránených územiach, kde je zakázaná každá doprava, ktorú v súčasnosti používame. Je to z jednoduchého dôvodu, ktorý som už tiež naznačil, že Skyway nebude znečisťovať životné prostredie a je to jediná dopravná technológia, ktorá bude priateľská k životnému prostrediu. Na to, aby vlastne sa tieto 4 typy dopravných systémov začali budovať v rozličných krajinách na svete, je potrebná certifikácia a kvôli tomu sa vlastne buduje ekotechnopark v Bielorusku. Je to na rozlohe 36 hektárov v mestečku Mariná Gorka, zhruba nejakých 70 km od hlavného mesta Minsk. Tu môžete vidieť prvotný plánik,
kde celkom naľavo už je postavená nákladná trasa. A teraz vám pridám dole do chatu jeden veľmi pekný link. Je to video na najnovšiu prezentáciu, kde väčšina záberov už sú skutočné zábery práve z tohto ekotechnoparku. Čiže každému, kto túto novú prezentáciu ešte nevidel, odporúčam si to pozrieť. Potom po tomto webinári samozrejme. Je tam napríklad aj tá nákladná trasa, ako bude fungovať. Je tam použitý aj automatizovaný systém, čo sa týka nakládky a vykládky. Takže veľmi pekne je to tam na tom videu zobrazené. Čo sa týka ďalšej trate, v strede je mestská trasa. Tá je tiež už kompletne dokončená a aj certifikovaná. Čiže najviac záberov je práve z tejto strednej trate. Celkom na boku začala výstavba vysokorýchlostnej trate, ktorá mala vlastne ten úsek mal byť dlhý až 22 km. Používa sa taktiež na testovanie, ale podľa posledných informácií sa tento úsek nebude ďalej stavať, keďže padla dohoda priamo s Emirátmi a radšej sa tá vysokorýchlostná trasa spraví priamo v Emirátoch. Či sa táto testovacia vysokorýchlostná trasa v Bielorusku niekedy dobuduje, ešte nie je jasné. Uvidíme, neskôr o tom určite budú informácie priamo z firmy. To sa aj mne osobne páči, keďže ja spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital vyše 2 roky. A za ten celý čas spoločnosť Skyway pravidelne informuje nielen svojich členov a spolupracovníkov, ale aj širokú verejnosť o kadejakých nových informáciách. Takmer dennodenne pribúdajú na internete rôzne články a rôzne videá ohľadom celej tejto strunovej technológie pod názvom Skyway. Čiže kto je teraz prvýkrát na tomto webinári a zaujíma ho celý ten projekt a hlavne tá technologická stránka, tak vie si začať aj googliť a na YouTube je veľa videí a na rôznych stránkach potom viem odporúčiť, kde je najviac tých informácií, ale aj na tej stránke, čo som dal pána Junického, tak tam nájdete veľmi veľa zaujímavých odkazov. Poďme ešte sa pozrieť aj na ten vývoj v čase, čo sa týka toho ekotechnoparku, pretože ten ekotechnopark sa začal budovať koncom roka 2015. V novembri roku 2016 vlastne bol spustený prvýkrát ten Unibike. Toto je priamo záber z toho Bieloruska. Čiže v novembri roku 2016 prebehlo prvé testovanie. Potom na jar roku 2017 bol prvýkrát nasadený tento 14-miestný unibus, v ktorom som sa ja osobne viezol v máji tohto roku, keďže už aj Unibike a aj ten unibus sú certifikované. No a naposledy začal jazdiť aj tento trojsekciový unikár a ďalšie dopravné prostriedky. Takým významným medzníkom pre firmu bola medzinárodná výstava pod názvom InnoTrans v Berlíne pred 2 rokmi v septembri. Aj teraz v septembri sa Skyway zúčastní tejto výstavy, ako som už spomenul. Tá výstava sa koná každé 2 roky a práve tam boli prvýkrát pre verejnosť vystavené funkčné modely toho Unibike-u a Unibusu. Čiže tam všetci, čo sme sa osobne zúčastnili, sme pochopili, že sa bavíme o reálnom projekte a nie len o nejakej vízii, ktorá tu raz možno bude alebo nebude. Lebo samozrejme, že nielen na Slovensku, ale celkovo v Európe už bolo veľa kadejakých aj podvodných projektov a firiem.
Samozrejme, že treba byť opatrný, ale teraz už fakty nepustia. Ak to sleduje tento projekt dlhšie, napríklad tie 2 roky, tak nemôže povedať, že to je celé podvod, lebo je veľa faktov, ktoré takéto tvrdenia vyvracajú. Napriek tomu, že na internete o tom nájdete veľa negatívnych správ, ale k tomu to teraz nebudem rozoberať. Mám pripravený jeden zaujímavý materiál, čiže vieme sa potom aj o tom pobaviť. Ale to už sú také nadstavové informácie, by som povedal, a nie základné. Takže poďme k tým základom a konkrétne k našej nedávnej návšteve na Ekofeste 4. augusta, čiže len pár týždňov dozadu. Čím bola táto udalosť taká významná alebo špecifická? Bol to tretí Ekofest v poradí. Ja som sa na prvom nezúčastnil, keďže ešte som o tejto doprave vôbec ani len netušil, ale pred rokom som tam bol a tam sme prvýkrát mohli vidieť už tie dopravné prostriedky aj v prevádzke, čiže normálne to tam chodilo a máme rôzne fotky, rôzne videá, ale nikto sa na tom nemohol vtedy previesť. Práve takúto skúsenosť teraz zažili mnohí ľudia. Bolo vyše 2000 ľudí z celého sveta, ktorí sa na tom previezli. Ja som mal tú čest sa teraz zviesť na tom dvojkoľajovom 48 miestnom minibuse. Takže bola to zase aj pre mňa nová a zaujímavá skúsenosť. Veľmi pohodlne sa na tom išlo, úplne tak hladko, nebolo to hlučné. A určite si viem predstaviť, že v priebehu pár rokov bude Skyway bežnou súčasťou nášho života, tak ako keď začali lietať lietadla a teraz tie lietadla už máme, by som povedal, tisícky letov každý deň. Čiže tá letecká doprava sa presadila a určite má svoje pevné zastúpenie, čo sa týka súčasných dopravných systémov. A verím, že do pár rokov na tom bude Skyway podobne. Práve hlavným cieľom spoločnosti Skyway nie je nejako vytlačiť ostatné dopravné systémy a už som počul aj také názory, že do budúcna tu bude len Skyway a žiadna iná doprava, tak samozrejme, že to nie je pravda. Hlavným cieľom je celkovo odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, bezpečnejšie. A stále tu budeme mať auta, metro a ďalšie dopravné systémy, ale verím, že aj ten Skyway bude hrať stále dôležitejšiu rolu z pohľadu budúcnosti. Spomeniem ešte také tie zaujímavé veci, ktoré Skyway prináša, pretože základ je tá doprava, ale Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré buď súvisia s tou dopravou, alebo s ďalšími odvetviami. Napríklad bol nám predstavený takýto dron, ešte im chýba síce jedno povolenie, čiže ešte nelietal tento dron, ale tento dron bude sa podieľať priamo pri výstavbe, čiže nebudú musieť mať prenajaté vrtuľníky, helikoptéry, ale budú pri výstavbe používať takéto drony. Taktiež tam bola úplne nová ultraľahká trať, na ktorú sa budú používať takéto dopravné prostriedky pod názvom Uniwind. Je to ešte menšie ako je ten Unibike a aj užšie, ale tiež pre dve osoby, ktoré sedia oproti sebe. A práve tento tú novú ultraľahkú trať chcú využiť Švajčiari a už bol podpísaný prvý projekt v mestečku San Bernardino. To sa dohodlo len pred pár týždňami, čiže je to aktuálna čerstvá informácia. Dokonca ten projekt vo Švajčiarsku je rozdelený na 3 fázy. Prvá sa vybuduje taká krátka trať pre to švajčiarske mestečko San Bernardino, ktoré je nadherné stredisko v tých švajčiarskych Alpách.
V druhej fáze potom sa majú poprepájať navzájom lyžiarske strediska v tých švajčiarskych Alpách. A v tretej fáze potom celá tá sieť tých stredisk sa prepojí až do Talianska priamo s mestom Milano, mesto módy. Čiže je to vraj okolo nejakých 60 kilometrov, čiže nie je to ďaleko. A takto sa to pekne prepojí, čiže aj tam bude vidno prepojenie dvoch krajín, konkrétne Švajčiarska a Talianska. Určite pre nás to bude veľkým plusom, keďže to bude v Európe a viacerí sa tam určite pôjdu pozrieť aj osobne. Možno aj ja. Uvidíme, ako rýchlo to postavia, ale nemalo by to dlho trvať, keďže to nebudú veľmi dlhé úseky. Čo sa týka ďalších obrázkov, tak tu je ten Unitrack a hore Unitrans, čo sa týka nákladnej dopravy. Aj toto tam fungovalo. Potom jednosekciový Unicar. Tých Unicarov môže byť aj viacero za sebou. Videli ste na predchádzajúcom obrázku, že bol tam trojsekciový. Toľko, čo sa týka Ecofestu. Ja som rád, že som mal znovu možnosť sa stretnúť aj osobne s dôležitými ľuďmi. Samozrejme najdôležitejší je samotný zakladateľ tohto celého projektu, pán Junický. Čiže aj pre mňa možno záväzok do budúcna, aby som sa začal učiť ruštinu, aby som sa s ním aj vedel porozprávať, keďže on neovláda anglický jazyk, ja zase ruský, tak možno o rok už budem vedieť komunikovať aj v tej ruštine. Potom fotka so samotným riaditeľom Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom priamo na Ecofeste a s jedným z dôležitých riaditeľov Alexu Chodajev, je tiež jeden z významných akcionárov spoločnosti. Poďme teraz k výhodám. Niektoré som už spomenul, ale takou najväčšou konkurenčnou výhodou by som povedal oproti iným dopravným systémom je to, že na každú koľajnicu vieme nainštalovať naraz dva dopravné systémy, pretože využívame závesný systém, to je zo spodu, že je to na tej konštrukcii zavesené, a potom návesný systém, to je z vrchu, je to na tom ako keby položené. Bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme, že oboma smermi. Konkrétne na tomto obrázku môžete vidieť v popredí mestskú dopravu. Vzadu zo spodu je nákladná trasa, z vrchu je vysokorýchlostná. Aj nákladná kontajnerová bude z vrchu, čiže bude sa to dať rôzne skombinovať, ako som povedal. Momentálne tiež neexistuje žiadna spoločnosť na svete, ktorá by niečo také vedela ponúknuť, aby na jednej koľajnici sa využili naraz dva systémy. No, ako som tiež už na začiatku spomínal, vieme tento dopravný systém Skyway postaviť aj priamo na púšti. To zaujíma hlavne tie arabské krajiny, ako sú krajiny pod skratkou GCC, Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má veľký záujem o túto novú inovatívnu dopravu. Práve tým, že oni nemôžu postaviť kdekoľvek, či už asfaltové cesty, železnice alebo nejaké ďalšie dopravné systémy, lebo na tej púšti, respektíve polopúšti, tieto veci nepostavíte, tak o to viac ich zaujíma Skyway. Dokonca tam nie je potrebné budovať ani inžinierske siete a všetko je priamo zabudované priamo v tej koľajnici. Čiže aj preto Saudská Arábia a hlavne Spojené arabské emiráty majú eminentný záujem o túto novú dopravu a už, ako som hovoril, padla dohoda medzi Emirátmi, konkrétne vládou a spoločnosťou Skyway, a idú sa tam budovať testovacie trate a potom aj ostré trate, ktoré budú v reálnej prevádzke.
Tento obrázok zase veľmi krásne dokladuje to, čo som už tiež načrtol, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže vieme tieto trate vybudovať aj v korytách riek, ponad jazera a podobne a nejako tým nezničíme prírodu. Tie dôsledky sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že je to nová vec, vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe alebo potom pri prevádzke, čiže sa aj zvýši zamestnanosť v daných krajinách, kde sa budú stavať takéto trate. No a celkovo sa aj vlastne zlepší ekonomika daného štátu a zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu. A pre nás občanov je veľmi dôležité, že sa aj zlepší a zvýši životná úroveň obyvateľstva. Inak povedané, laicky budeme sa mať lepšie. Čo každý chce počuť, pretože celkovo výhľadky do budúcna nie sú úplne ružové. Vraj sa blíži veľká kríza celosvetová, tak uvidíme, že kedy, či sa tak stane a kedy sa tak stane. Ďalším dôležitým faktom je aj to, že svojím spôsobom vieme získať aj ten drahocenný čas naviac, čo je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci rovnakú a danú. A nikto to nezmení ani dnes, ani zajtra, ani v budúcnosti. A ako vieme získať ten čas? Možno ste sa málo kto nad tým zamýšľal, ale ak sa budeme prepravovať do práce rýchlejšie, treba, a ja poznám ľudí, ktorí denne cestujú 2 alebo 3 hodiny do práce, tam a späť, a ak by sa prepravili o tú hodinu rýchlejšie, tak tú hodinu by mohli využiť úplne inak, napríklad s rodinou, na rôzne koničky a tak ďalej. A tú hodinu si človek nejako inak nevie získať. Čiže to je tiež celkom podstatná záležitosť. Čo sa týka tej ekológie, tak o tom znečistení som hovoril. Nebudú tam žiadne mikročastice z opotrebovaných pneumatík, žiadne posypové soli, treba v zime. Nevadí tomu ani poľadovica, ani sneh. A tiež veľmi dôležité, nejako nebudeme brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Popo tie trate alebo ponad trate budú voľne žiť zvieratá, vtáctvo bude prelietávať vrchom, budú sa pásť bizony, jelene. Ako náhle sa postavia diaľnice aj u nás, tak tie zvieratá, ktoré tam mali svoje revíry, ich musia zmeniť, pretože už sa nevedia dostať na tie chodničky, ktoré tam mali. No, ďalším veľmi dôležitým prvkom, dá sa povedať vo všetkom, nielen v doprave, je otázka bezpečnosti. Bezpečnosť je kľúčová, pretože stále sa robí všetko preto, aby ľudia neboli ranení, aby sa zachránili ich životy, keď sú aj rôzne dopravné nehody alebo katastrofy. Takže Skyway bude najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Bolo to porovnávané napríklad s automobilovou dopravou, kde Skyway bude až 10 000 krát bezpečnejší. Práve najviac nehôd, ako som tiež už spomínal, je na cestách. A to z jednoduchých dôvodov, ktoré pri Skyway doprave nehrozia. Skyway sa nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože bude v dostatočnej výške nad zemou. Väčšina dopravných prostriedkov chodí po zemi
a lietadlá sú zase veľmi vysoko. Potom nehrozí ani žiadna zrážka s chodcami, čo je tiež dosť bežná záležitosť aj u nás na Slovensku. A takisto nehrozí žiadna zrážka so zvieratami. Žiadne jelene, srnky a nejaká divoká zver a tak ďalej, líšky. Čiže toto nehrozí a tým pádom sa bavíme o nulovej nehodovosti. Čo je úplne najpodstatnejšie. Samozrejme, že vo vnútri v tej kabinke sa môže niečo pokaziť, ale pri najhoršom to zastaví a ľudia budú evakuovaní, ale neprídu o to najcennejšie, a to je ten ľudský život. Ročne na cestách zomrie podľa aktuálnych štatistík okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nehodám. A práve toto je jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Takže určite ten Skyway bude mať do budúcna svoj zmysel. A teraz už môžeme prejsť k jednotlivým adresným projektom. Na úvod máte spísané všetky výhody, ktoré nám ponúkne, dá sa povedať, každý jeden adresný konkrétny projekt. Tie nízke náklady na výstavbu a na prevádzku som ho spomínal. Nepovedal som, že celý ten systém bude plne zautomatizovaný, čiže budú to ovládať počítače a satelity. Samozrejme, že všetko bude presne naprogramované, takže nehrozí tam chyba ľudského faktora, čo je najčastejší problém práve pri leteckých nešťastiach. No a ešte spomeniem, že je tam dosť rýchla návratnosť investície. Tento bod zaujíma hlavne investorov, pretože treba, keď to porovnáme s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov, tak pre Skyway je tá doba návratnosti 3 až 7 rokov. 3 roky zhruba pre tú mestskú dopravu a 7 rokov pre tú vysokorýchlostnú, ktorá bude aj najdrahšia, aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby. Ale aj tých 7 rokov je veľmi priateľná doba. Budú sa budovať aj celé líniové mestečka. Konkrétne je projekt pripravený pre Abu Dhabi, Spojené arabské emiráty, kde majú taký púštny ostrov a celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to bude všetko navzájom poprepájané v rámci toho ostrovčeka a aj priamo s pevninou. Dokonca ľudia v tom budú aj bývať, pretože tie piliere budú zároveň aj polifunkčné budovy a prestupné stanice a vo vnútri tam budú mať byty, čiže budú si tam platiť prenajmy a odtiaľ sa ľudia budú prepravovať priamo na pevninu, napríklad za prácou. Bude to spojené aj tým pádom s developerskými projektami a to bude tiež ďalší príjem pre firmu Skyway. Tých projektov je pripravených už veľa. Záujem je takmer z celého sveta. Skúsim vymenovať krajiny, o ktorých sa hovorí, že majú záujem o túto technológiu. Viaceré zmluvy sú už aj dohodnuté a postupne sa budú realizovať jednotlivé adresné projekty. Prvé sa majú začať koncom roka, to Švajčiarsko a tie Emiráty, a potom v priebehu ďalšieho roka pribudnú ďalšie, možno aj desiatky projektov. No a krajiny, ktoré prejavili záujem, tak sú napríklad India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Austrália, celý arabský svet, Egypt, USA, Kanada, Turecko, Švajčiarsko, Uruguay, Brazília, Peru, Chile, Argentína. Takže určite Bielorusko, samozrejme, Bielorusko, Kazachstan a ďalšie krajiny.
tých krajín je veľa a budú určite ďalej pribúdať. Tu máme snímok konkrétne na Austráliu, kde je veľký nadšenec a podporovateľ tejto technológie pán Rod Hook. Ja som sa s ním osobne stretol práve v Berlíne na Inotrance. A v Austrálii, on je bývalý minister dopravy Austrálie, čiže má veľmi dobré kontakty a aj slovo priamo v Austrálii. Aj vďaka nemu bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a on je jej riaditeľom. Dokonca je aj majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook and Associates a on sa bude priamo podieľať aj pri výstavbe tých jednotlivých tratí priamo v Austrálii. Poďme teraz k takým dôležitým dokumentom a k certifikačnej fáze. 11. februára roku 2016 aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie konečne uznalo Skyway za inovatívnu technológiu, čiže Junický sa po 39 rokoch veľkého úsilia dočkal aj samotného uznania od vlastnej krajiny Ruska. Tento dokument je veľmi významný a vďaka tomu stúpla veľmi dôveryhodnosť celého projektu. Tiež, ako som už spomínal, Unibike a Unibus, tie prvé dva dopravné prostriedky sú certifikované k datumu 15. decembra minulého roku. Najnovšie už je certifikovaný aj ten Unicar, čo ste videli na predchádzajúcich obrázkoch a takisto aj ten dvojkoľajový 48-miestny Unibus, na ktorom som sa aj ja osobne zviezol toho 4. augusta. Dôveryhodnosť celého projektu narastla aj vďaka tomu, že Skyway sa stal členom Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Konkrétne to bolo vo februári tohto roku. Táto Medzinárodná únia vlastne má členov zvyše zhruba okolo 1400 firiem z 96 krajín sveta. Čiže všetky významné firmy, ktoré riešia dopravu a dopravné systémy, tak vlastne chcú byť členom tejto únie. No a dostávame sa k poslednej takej pasáži celého dnešného webinára. Doteraz som sa vám snažil ukázať celý tento projekt, aké výhody nám prináša z pohľadu klientov, respektíve zákazníkov. Čiže keď v budúcnosti budeme túto dopravu využívať a budeme sa na tom voziť, aké nám to prinesie výhody. Je tu ešte ďalšia veľká výhoda, pretože teraz už nie je otázka, či sa ten Skyway postaví. Skôr ide otázka, že kedy. Ale otázka hlavná je, že vzniknú dve skupiny ľudí. Prvá, ktorá tento systém bude využívať ako zákazníci a budú si platiť za túto dopravu. A druhá skupina, ktorá to tiež môže využívať, ale ktorá bude aj profitovať z toho celého dopravného systému. No a teraz je tá správna otázka, že do ktorej skupiny chcete vy osobne patriť. Pretože je tu zaujímavá príležitosť, ako viete, finančne podporiť celý tento projekt, hlavne dobudovanie toho ekotechnoparku v Bielorusku. Momentálne sme v 12. etape, celkovo je 15 etap, čiže sme blízko k finišu, ak to tak môžem povedať. A potom sa uzavrie táto možnosť priamo si zakúpiť podiely spoločnosti Skyway. Deje sa to systémom crowd investing, čiže
poslovenský kolektívne alebo ľudové investovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už je to menší alebo väčší investor, má možnosť si zakúpiť dané podiely spoločnosti a na oplátku, ako náhle firma začne reálne zarábať a bude v ziskoch, tak bude spoločnosť SkyWay vyplácať dividendy všetkým svojim investorom. Momentálne sa predávajú rôzne investičné balíčky. Tu sú také špecifické, tie nebudem nejako bližšie približovať. Len spomeniem, že napríklad dá sa investovať 3x po $1000, alebo sú aj detské balíčky, kde rodičia to vedia kúpiť svojim deťom. No ale poďme k dvom základným spôsobom vstupu. Buď cez splátkové programy, alebo jednorazové. Na tomto obrázku vidíte všetky splátkové programy, ktoré sú veľmi využívané a veľká výhoda je práve tá, že netreba dať celú investíciu na začiatku naraz, ale spláca sa to v mesačných splátkach. Priblížim tento $200 balíček, ktorý je na Slovensku najviac predávaný. Takže čo znamenajú všetky tieto čísla? Investícia je tam $200 mesačne, dokopy je 10 splátok, čiže celková investícia je $2000. Ako náhle to je splatené, tak investor získava 86 000 podielov. To sú vlastne opcie na budúce akcie, čiže ako náhle firma pôjde v budúcnosti na burzu cez IPO, tak potom to budú verejne obchodovateľné akcie. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, že reálna hodnota taká ešte nie je. Práve tým vstupom na burzu sa očakáva, že by tá hodnota reálna mala dosiahnuť tú sumu $1. Kedy to bude, je samozrejme ešte otázne, pretože to všetko ukáže čas. Čo je však dôležité, je tu aj naviac bonus 10 000 podielov, ktoré vie každý investor veľmi ľahko získať. Stačí, ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, čiže na miesto $200 je tam splátka na začiatku $400 a potom každý ďalší mesiac po 200. Ako náhle je to tak spravené, tak ten investor získava, keď to celé doplatí, 96 000 podielov. A z toho je tu ten diskont, koeficient, alebo po slovensky zľava 48. Čo ten diskont alebo zľava vyjadruje? Za každý investovaný dolár vlastne ten investor získava 48 podielov. Čiže 48 násobne kupuje lacnejšie každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Poviem to ešte inač, ako keby si teraz za ten jeden investovaný dolár kupoval minimálne $48 v budúcnosti a neskôr aj viac, pretože sa očakáva, že v priebehu pár rokov bude jedna akcia tejto spoločnosti SkyWay stať na burze desiatky, možno aj stovky dolárov. Ale aj keby to bolo len ten jeden dolár, tak to budú veľmi zaujímavé čísla. Verím, že mi dá každý za pravdu, pretože ak za $2000 môže človek získať až $96 000 v budúcnosti, tak to je veľmi zaujímavý a dobrý obchod. Sú rôzne balíčky, najmenší je $25 mesačne, potom $50, 100, $200, 500, 1000, 2500 alebo 5000, čiže tieto 4 sú pre väčších investorov. Každý sa musí sám za seba rozhodnúť, koľko je schopný a ochotný investovať. Samozrejme, každé investovanie so sebou prináša aj určité rizika, ale tie rizika sú v tomto projekte už minimálne. Najväčšie riziko zostáva práve to časové hľadisko, že nikto nevie presne predpokladať, kedy firma začne presne zarábať, kedy budú prvé zisky, kedy budú vyplacané prvé dividendy, kedy sa pôjde na burzu, ale to je v podstate jediná vec, čo je taká otázna a čas ukáže, ako to pôjde
ale za tie posledné 2 roky tento celý projekt veľmi rýchlo napreduje a verím, že tomu nebude inak ani v budúcnosti. Tu sú potom jednorazové vstupy, kde sa dá investovať jednorazovo 5000 dolárov, 10 000, 25 000 alebo 50 000. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Je to logické. Poďme ešte k nejakým garanciám alebo istotám, pretože to je tiež veľmi dôležité spomenúť. Odkiaľ sú tie čísla? Na začiatku, predtým ako začalo to investovanie cez Crand Investing, vlastne bola celá spoločnosť, celé know-how, komplet technológia, všetky patenty, ktoré vlastne ohodnotené, to duševné vlastníctvo spoločnosti na sumu 400,8 miliardy dolárov. Toľko je aj podielov, preto je každý podiel 1 dolár, nominálna hodnota. Toto je uvedené. Čo sa týka nejakých právnych a legislatívnych záležitostí, samozrejme, že všetko tam je dodržané. Sú tam tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, potom konvertibilná zmluva, čo je kúpno-predajná zmluva a ešte investičné memorandum. Tam sú všetky pravidlá zakotvené, čo sa týka investovania. Napríklad, ako náhle je zaplatený celý balíček, tak daný investor je zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, ale je v súlade s britským právom, čiže je tam zabezpečená ochrana toho daného investora. Momentálne už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta. Tento projekt získava stále väčšiu podporu a onedlho už budú investori zo všetkých krajín sveta. No prichádzame už takmer úplne na koniec. Možno viacerí z vás ste sa dostali k zaujímavej príležitosti, lebo tých príležitostí bolo viacero, aj u nás na Slovensku, ale len veľmi málo bolo prelomových. To sú hlavne tieto, ktoré vidíte teraz na svojej obrazovke. Už každý pozná tieto spoločnosti, že ako sa vyvinuli, tiež raz začínali po väčšine ako garážové firmy. A ten potenciál sa dal len odhadovať, ale až čas ukázal, do akého rozmeru to celé prerastlo. Čiže každý, kto kúpil akcie spoločnosti, respektíve vtedy to boli podiely spoločnosti Google alebo Apple, tej startupovej fáze alebo tej začínajúcej ešte pred tým oficiálnym spustením, ako je teraz aj projekt Skyway, tak môže byť vysmiatý. Ja veľmi rád používam tento prípad práve Apple, ktorý mal troch zakladateľov. Jeden z nich, ktorý nie je až tak známy pod menom Ron Wayne, mal 10% podiel a ten hneď po 2 týždňoch odpredal za 800 dolárov. Asi to nebolo úplne najlepšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až okolo 55 miliard dolárov. Čiže obrovská suma. No, každý robí rozhodnutia, nie všetky sú úplne najvydarenejšie. K tomu ja rád používam moto, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, takže aj vy máte teraz možno životnú šancu využiť tento projekt Skyway a finančne ho podporiť a stať sa investorom a možno si zmeniť budúcnosť. Je to na vás, ak vás celý ten projekt zaujal, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali. Oni vám povedia presné detaily aj ako sa zaregistrovať a poslať tam peniaze. Čiže z mojej strany všetko. Ak máte nejaké otázky, tak poprosím do chatu.
Prešli sme hlavne tie základné informácie, ale stále sa tam snažím dať aj nejaké úplne najnovšie veci a aj ukázať reálnosť celého projektu cez tú vlastnú skúsenosť, pretože môžete mať napozerané a načítané rôzne články, rôzne videá, ale vlastná skúsenosť je stále najviac. Preto každému odporúčam aj o rok, keď bude Ecofest, sa na to ísť pozrieť a aj povoziť. Ale aj ten Inotrans, ktorý bude budúci mesiac v septembri, konkrétne 18. až 21. septembra v Berlíne. Takže a práve tam Skyway bude vystavovať Uniliot, čo je nový dopravný prostriedok, ktorý bude pre vysokorýchlostnú dopravu, kde bude rýchlosť až 500 km za hodinu. Dobre, vidím, že otázky nie sú. Verím, že som celý projekt priblížil dostatočne. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera.